Zprávy televízie Severka. Chirurgické oddelenie Fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline má od minulého týždňa nový prenosný elektrokardiogram, ktorý výrazne uľahčí prácu lekárom pri vyšetrení každého z pacientov. My sme mali starý EKG prístroj, ktorý mal zhruba 25 rokov a jeho funkčnosť už bola na hrane života, takže tento prístroj umožní vlastne podstatné zvýšenie komfortu pre našich pacientov, budú môcť mať vykonávané toto vyšetrenie priamo u nás, nebudeme ich musieť prevážať na iné oddelenia. A v podstate každý pacient, ktorý príde na chirurgické oddelenie, bezpodmienečne má natáčané EKG záznam, takže je to alfa omega našej každodennej práce. Jedná sa o jeden z najmodernejších prístrojov od renomovanej švajčiarskej firmy, ktorý primárovi chirurgického oddelenia Jurajovi Váňovi odovzdal v piatok v mene spoločnosti Doprastav jej generálny riaditeľ Juraj Androvič. My takýchto pomocí máme viac, do nemocníc ani nie, skôr sa snažíme v iných sociálnych sférach vlastne uplatňovať, ale to, ako sa všeobecne hovorí, o tom by sa nemalo hovoriť, to by sa malo skôr vykonávať. Nový elektrokardiogram bude prakticky jedným z najvyťaženejších prístrojov na tomto oddelení. Ročne hospitalizujeme zhruba 3500 pacientov, z ktorých samozrejme niektorí majú opakovane natáčané EKG záznam, takže do tých 5000 vyšetrení ten prístroj ročne vykoná. Vedeniu Fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline sa postupne darí vybavovať jednotlivé oddelenia novou technikou. K tomu, aby mohla Žilinská nemocnica poskytovať pacientom služby na úrovni 21. storočia, prispieva aj ochota sponzorov a mnohých súkromných darcov. Ja si myslím, že každá úspešná spoločnosť by mala v určitom okamžiku, keď sa jej darí, prispievať aj na takéto veci. A myslím si, že pomoc, by som povedal, slabším odvetviam je priam povinnosťou, keď sa darí. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.